Modranské vinobrány, to sa ešte nestalo, normálne tí idú dopredku na veži, aby sme my v Modre začínali takto skoro, ale asi všetko k lepšiemu sa obráca, alebo aj skorej začíname. No a bodaj by sme nezačínali, keď takých pekných ľudí vidíme. Ale kúknem, čo tu mám napísané. Modrané, modranky, domáci aj cespolní. Mnoho vody preteklo už v Modranském potoku od tej doby, kedy neznámy rímsky cisár vciskel do našej malokarpatskej zeme kúsek malej, ale húževnatej paličky, ktorú neskôr pomenovali Vitis vinifera, teda vinič hroznorodý. Nevíme, či ten rímsky vojak robil Modranom, teda tým ľudom, čo tu žili pred náma, či im robil dobre alebo zle. Ale z tú paličku, čo doniesela v Ciskel, nám urobil velice dobre. Lebo odvtedy sa v Modre, a teda o Modre začalo hovoriť častejší, veselší a podobre. A na svedomí to majú bobule z tej paličky, vyscískané, vykysnuté, ktoré hubu do úsmevu roztahujú a veselé myšlenky navodzujú. Ani ozdoba Slovenska, Matej Bel, určite nebola trízba, keď začiatkem 18. storočia písala títo nám, Modranom, prevelice milé a často citované slova, že modranské víno je ozdoba a sláva stola. Tiež by ti najväčšia sláva a palma bola. Hodné je tokajského, podobné španielským vínam, je ako druhé šopronské, vyrovná sa im silou. Je naše svojou dobrou chuťou a sladkosťou milou. Dobre my ale všetci víme, čo tí vinohrady poznáme, že mnoho potu vinohradníkového steče po jeho zrobeném chrbce, kým sa zem, voda, slnko a klč hroznorodý premená v klembových modranských pivnicách na lahodný mok. Bez roboty to ale nejde. Ale ani bez ochrany zhora. A tak naši vinohradníci veľa rázy obracali hlavu a modlitbu k tému najvyššiemu. Čul je 5 hodín, ja som to hovoril. Fanfári prichádzajú vinohradníci. Ty nazval si svojich apoštolov viničmi. Pozri na tento vinohrad a nasaď ho i zakoreň ho i prehlb milosrdenstvo naň, ochráň ho valom. Vchody i východy jeho zbav od snehu i od mrazu i od krúpov, čo donesie búrku. Pretože si milosrdný Boh a milovník človeka. Amen. Spasiteľu náš, ktorému sa zalúbilo nazvať sa vinohradom, požehnaj tento vinný plod, nech chutí všetkým vinohradníkom skrze svätého Urbana i všetkých svätých tvojich. Požehnaj toto víno a učin ho vždy chutným nápojom pre pijúcich, aby sme bez akejkoľvek diablovej osti mohli tento vinný nápoj piť. Amen. Tak som im hovoril na trízbu. Tebe sa, svatý Urbánko, utékáme a pesničky a modlitby naše vyléváme, aby si tam za nás vinohradníku orodoval a Boha prosívať neprestával. Aby naše vinohrady nebrali psoty a vady, hrozny sa veselo rozdúvali. A tak božské požehnání
dal nám aj na obíranie. Amen. A keď sa už vinohradníci takto pomodlili, jedna modlitba bola pri vysádzaní vinohradu, druhá bola taká všeobecná, tretia ke svätému Urbánkovi. A keď všetky títo modlitby a prosby boli vyslyšané a hrozno zrelé a napúčané, cechmajster vinárskeho cechu požádal vedení Slobodného kráľovského mesta Modra o spoločné zahájenie obíraček a otvorený vých. Pani naša richtárka, veľactené pánstvo, jelikož prosby a modlitby naše vyslyšané boli a práca naša poctivá ve vinohradoch na zrelú úrodu rôzna sa premenila, dovolujem si ako cechmajster cechu vinohradnického úctivé požádať o dovolení obíračky začať. Hrozný námok vín spracovať a tento skrzeva výchy modranské milovníkov vína rozpredať. A prosperitu našu aj našeho Slobodného kráľovského mesta Modry naštartovať. A richtárka na to. Milí Modrania, milí naši hostia, s radosťou vítam skutočnosť, že nastalo to najočakávanejšie obdobie v našom malokarpatskom regióne, keď poctivá a ťažká práca v našich vinohradoch má už podobu veľkých a sladkých strapcov hrozna na kľúčoch a pre vinohradníkov nastáva tá najradostnejšia časť ich práce. Tak ako moji predchodcovia, či už to boli starostovia, richtári alebo primátori, pociťujem aj ja hrdosť na tradície nášho Slobodného kráľovského mesta, na ľudí, ktorí sa zaslúžili o jeho rozvoj, na hrdosť na remeslá, ktoré naše mesto preslávili. Zvlášť hrdá som na vinohradníkov a vinárov, na ten historicky dlhý zástup nám pomene známych aj bezmenných vinohradníkov, ktorí rok čo rok, či už ako vinohradnícki majstri, alebo ako námezní robotníci, tovarichári, obrávali ťažké kamenisté a ílové pôdy modranského chotára, sadili štepy, vyrábali a tlkli šteky, viazali, striekali a snímali vinič, škrabákom zbavovali zeliny zem pod ním a potom ako výsledný produkt vyrábali znamenité a široko ďaleko známe modranské víno. Chotár nášho mesta vždy odrážal stav, akom sa nachádzalo vinohradníctvo. V jeho najlepších časoch okolie Modry lemovali pásy obrobených vinohradov s trávnatými či kamennými rúnami, otvorenými kamennými búdami a na okraji nasadenými ovocnými stromami, ktoré poskytovali nielen príjemný chládok, ale aj úžitok z ich plodov. Každý kúsok zeme bol využitý a vysoko ocenený. Dnes stojíme pred problémom vrátiť chotáru jeho podobu a hodnotu, vrátiť Modre nepísaný titul Modra, hlavné mesto vína. Ale veľmi rada konštatujem, že stopách starých modranských vinohradníkov sa rozhodli kráčať ich synovia, vnúci či právnuci, ktorí preberajú túto vinárskú štafetu a vracajú chotáru jeho pôvodný tvar a poslanie. Ako výraz ocenenia ich úsilia a práce rozhodlo sa vedenie mesta Modra udeľovať každoročne titul Pečatné víno mesta Modra pre týchto modranských vinárov, ktorých vína sú vyrobené z hrozna dopestovaného v modranskom chotári a spĺňajú náročné kritériá kvality. Teraz by som poprosila pána viceprimátora Michala Petríka, aby nám tieto vína, ktoré boli ocenené, a takisto vinárov predstavil. Nech sa páči. Ďakujem. Vážení hostia, ctení vinári, milí Modrania. Mesto Modra má tu česť predstaviť verejnosti vína mesta Modry, ktoré tento rok reprezentujú naše mesto pri všetkých slávnostných príležitostiach. Primátorkou ustanovená odborná degustačná komisia sa stretla na Zelený štvrtok, aby členovia spoločne vybrali z 50 prihlásených modranských vín práve tých 10 najlepších. Pri hodnotení kládli veľký dôraz na odrodovú charakteristiku jednotlivých odrôd, aby víťazné vína reprezentovali nielen svojich tvorcov, ale aj náš región a naše tradície.
Prvá kategória boli tradičné modranské odrody, kde už patrí veľmi málo odrod, ktoré sa zachovali po našich predkoch, po našich otcoch. Vyhralo to Silvánske zelené 2011 Hon Téglík, vinárstvo Fedor Malík a syn. Ďalšia kategória ostatné biele odrody viniča. Víno Rulánske biele 2011, výber z Hrozna Hon Šajby, vinárstvo Víno Šimonovič. Rulánske šedé, výber z Hrozna Polosuché 2011, vinica Zoja, LSK Weinpark. Tramín červený, výber z Hrozna Polosuché 2011, vinica Zoja, LSK Weinpark. Riesling rínsky, výber z Hrozna 2011, Hon Slobodná, vinárske združenie Modra, Štiglic. Veľknínske zelené, neskorý zber 2011, víno Ludvík. V modrých odrodách viniča vynikli tieto odrody. Frankovka modrá 2011 Hon Záhumenka, vinárske združenie Modra Štiglic. A Svetová Vriniecké 2011 Hon Šimel, vinárske združenie Modra Štiglic. A poslednou kategóriou sú určite nováčikovia, sú to slovenské a české novošľachtence. A tu zarezonovali odrody Devín, výber z Hrozna Polosuché 2011 Hon Dolný Trávnik, vinárstvo Dudo Miroslav. A takisto Devín 2011 Hon Blázle, vinárstvo Fedor Malík a syn. Petrikovi, viceprimátorovi mesta Modra, za predstavenie vín, ktoré reprezentujú tento rok naše mesto, a zároveň ešte raz v mene celého vedenia mesta oceneným vinárom opätovne ďakujeme a srdečne blahoželáme, a ako odpoveď na žiadosť vinohradníckeho cechmajstra hovorím: Vinohradníci, obírajte, vinári vinný mok spracúvajte a burčák a modranské víno spoločnýma siláma predávajte a úrodu našu ochranujte. Malokarpatské vinobranie v Modre 2012 považujem týmto za otvorené. Ďakujem pani primátorke a pánovi viceprimátorovi za tieto milé slova, ale bola tam jedna taká klauzula, ktorá ma velice potešila, lebo povedala, že máme tú úrodu ochranovať. A tak ako v minulosti, aj dneska dovolte, aby sme vám priblížili sľub hajnika, ktorý sľuboval do rúk dneska primátorky, jak sa bude starať, jak bude hájiť tí vinohrady, jak bude chodiť po tých vinohradoch a kuvíkať. Takže zástupca hajnika poprosím, aby zložil sľub do rúk primátorky mesta. Prisahám Pánu Bohu Všemohúcemu, Trojici Svatej Nerozdielnej, blahoslavenej Panny Márie i všem Božím svatým, že ja v tejto mej službe hajníckej verne a spravedlivé slúžiť budem. Vinohrady susedské od škody chrániť a varovať nezameškám. Kehokoľvek ve škode zastanem, neprihľádajíc ani na prátelství, ani na dary, ani na bázen, ani na hnev, než vedle obyčaje pánu Peregovi k rukám dovedem a ustanovím. Hrozná a inšie ovoci od krádeže zavarujem, tež i sám do takej veci sa nedopustím, ani nepredám vedľa teho. Pani richtárke, pánu budmistrovi, pánu hajtmanovi i všetkému velebnému úradu, tak také i pánu Peregovi a firárom hodnú poctivosť a poslušnosť preukazovať budem. Tak mi Pán Boh pomáhaj a má kresťanská víra.
máme nachystanú na klčoch, hajniku máme nachystanú, aby ju ochraňovali. My sme nachystaní, aby sme to všetko, už čo bolo obrané, pokoštovali. Ale jak bolo kedysi tradíciu v Modre, víno a burčák mohol predávať len ten, keď mu bola pridelená úradné z úrovne mesta výcha. A na znak toho, že má pridelenú výchu, a teda, že mesto mu kine, že môže ten pridelenom období predávať víno alebo burčák, tak títo venčeky čečinové boli pridelené. Tak aj dneska sme aspoň tak symbolicky pripravili odezdávaný a otvíraný vých a odezdávaný týchto čečinových vencú. Z Čuleky sa vám prihovorí pani primátorka, teda neprihovorí sa, len zebere ten venec aj z ostatných a podľa pôvodného sa mala prihovoriť. A mala povedať niečo, že mesto vám ďakuje za robotu, ktorú odvádzate ve Vinohradoch, a preto prosím, príjmite túto čečinu a označte svoje výchy týmito stužkami, ktoré symbolizujú znak nášho mesta. Čapujte v nich dobré víno a dôstojne reprezentujte dobré meno mesta Modry. Tak toto všetko povítá pani primátorka aj celú svoju suitu, a ja tú suitu z Čuleky tak letmo pomenujem, lebo zešli sa tu nielen naši radní páni, poslanci, pani primátorka, pán zástupca, ale aj naši vzácni hosté z družebných míst, z Hustopeče, pán starosta Kuchynka, z Benátek nad Izeru, pán starosta Jardokrál, aj z belgického Overijs došli, jestli sú tu, nedošli, keď nedošli, tak ešte dojdu, lebo vždycky došli a sa im to ľúbilo. Takže ja ďakujem všetkým, že ste sa zúčastnili tejto ceremónie tuto, a poprosím vás ešte, aby ste dokončili tú ceremóniu, čo sa týka toho odezdávania tých vencu a označovania vých. Minimálne z Čuleky prvý bude označený Sebastián, hotel Sebastián, ako prvá výcha, ktorá si vyslúžila toto označenie. Ale aby ste tam neišli na sucho, pekné dzivčence krojované z Kráľovej, z občanského združenia Kráľovan, a mládenec šikovný došiel krásne modranské keramické pohárky a z Čuleky ponalívame a dáme si my tu hore aspoň trošičku, lebo nekerým nám už aj huba vyschla, dáme si trošku buď burčáku alebo vínka, kto na čo má náladu. My tu na Slovensku preferujeme hlavne burčák a vínko. V tých Čechách tež by sa mohli poučiť, nemali by toho tvrdého toľko piť, lebo burčák a vínko, to sa nedá spančovať, takže už nebudete nič vidieť. To môže byť len riče a z toho môžete byť veselší. Takže pani primátorka, páni primátori, no a že nechce hovoriť. Ja by som ešte raz pripila na zdravie a pozdravila tu privítala srdečne našich hostí. A takisto, aby teda to nezostalo také bez môjho slova, všetkým tým, ktorí majú otvorené viechy, prajem, aby sa čapoval dobrý burčák a aby proste sa ho vypilo primerané množstvo, ale tak, aby bol aj dobrý a aby aj vinohradníci mali aj vinári z toho radosť. Takže na zdravie a vítajte hostia. Všetci kričia na zdravie a dvíhajú pohárek, okrem Jožka z Modrík, na ktorého zabudli samozrejme Stano Baláš, Vráca. Ďakujem pekne. Ja prajem teda aj vám všetkým, kedy ste neverili tému, čo hlásili v rádie, že bude zlé počasí. My sme vedeli, že sa vyčasí, lebo Modrané v poslednej dobe sa modlá poradne tak, ako sa má, tak, ako sa aj vinohradníci modlili svatému Urbánkovi a tému tam hore, aby bola dobrá úroda. A toho roku sa modlili dobre, hada mi dajú za pravdu, že ozaj tá úroda je krásna, že je to krásne napučané, že je to sladučké, že je to žltučké a tí vystískané hrozná nám budú robiť radosť, nelen tak pri ten kamarátském posedení, ale aj na tých medzinárodných výstavách. Možno zase odvlečeme nejaké do Brazílie a zase tam bude bodovať. Takže ja
dvíham teraz sám za seba, pani primátorka, páni primátori, poslanci, všetci dobrí ľudia. Pani primátorka povedala, že malokarpatské vinobrány Modra 2012 je otvorené, ale ja si myslím, že až keď ja urobím glk, tak vtedy až bude. Na zdravie všetkým. Ozaj dobre. Až čul Junior Brass Quintet, zahrá fanfáru a pri tej ostatní všetci tu podopíjajú a pomaličky sa odeberú do hotela Sebastian, kde zavesá tú spomínanú viechu. Takže ďakujem veľmi pekne Junior Brass Quintet a stretneme sa v Sebastiáne a v ulicách Modry. Mari,